Dnes sme sa tu zišli zástupcovia IBM, LIFU a neziskových organizácií, aby sme odštartovali projekt expertného dobrovoľníctva. Organizácie LIF a program expertného dobrovoľníctva považujeme a spoluprácu medzi neziskovým sektorom a biznesom veľmi dôležité, pretože máme veľmi veľa skvelých neziskových organizácií na Slovensku, ktoré majú veľkú víziu, chcú naozaj zmeniť ten život k lepšemu, ale chýba im skúsenosti. Naopak biznes má veľké skúsenosti a veríme tomu, že chcel by mať väčší dopad a robiť väčší impact a chcem nájsť správnych ľudí z biznesa pre správne neziskovky a garantovať ten zmysluplný impact a zlepšovanie našej spoločnosti. Sme veľmi rádi, že máme takého veľkého partnera a vieme, že v IBM je veľa skúseností. Pre program expertného dobrovoľníctva som sa rozhodol kvôli zlepšeniu mojich zručností, networkingu a zisteniu, ako to funguje v neziskových organizáciách. Program mi dal hlavne dobrý pocit a prekvapivé zistenie toho, že aj v súkromnom sektore to funguje veľmi podobne ako v neziskovom. Dobrovoľníkom môže naozaj stať každý človek, ktorý má viac ako 3 roky skúsenosti v svojej oblasti a má chuť pomáhať. Prečo IBM podporuje projekt expertného dobrovoľníctva? Väčšina zamestnancov IBM na Slovensku podporuje zahraničné trhy. My sme chceli umožniť našim zamestnancom, aby mohli svoje zručnosti a skúsenosti zúročiť aj v lokálnej komunite, aby podporovali projekty, ktoré im dávajú vyšší zmysel. Takisto počúvame od našich mladých kandidátov, ktorí vychádzajú z univerzít, že chcú pracovať pre spoločnosť, ktorá je spoločensky zodpovedná. A to IBM určite je a projekt expertného dobrovoľníctva to len dokazuje.